Keresztkire zárnyat csinálni. Aj, obot sem magával. Tomo by som mu mohla vykrhať a ostrihať. No. Môžem s tomu. Vyfarbiť. Vyfarbiť ti oboče. Za to nahne to, jak si ho ja farbím. Nie, že ti vypadnú oči. Na ružovú. Ružovú farbu nemám. No, ale mohla som to skôr nahrať. Čo, už, čo, už len koniec? To je rafka vlasy. Prilepíme, prilepíme, prilepíme. Prilepíme. Prilepíme naspäť, na. Dobre. Po nahráme otca. Mama, donesieš mi gumičku. Na čo mi gumička? Ale sebe, ty magor! Na čo mi gumička? Dobre. Dobre, že ja to nevidím. Tuto ešte. Všetko ešte, bo to prejde. Daj mi, počkaj. Ale nedám turbo už. Daj mi do gumičky. Ja nechám si mu tie oči. Už si stále mám lepidlo na oči. Aj, ty priatelia. Mladá pekná kadernička. Mladá pekná kadernička. S praxou, dva minúty. Jedná buď k nemu, čajoče, kadernička. Zákazničku uteču od teba. A nie. Nech sa skrčí. Nech sa skrčí. Tak uteču od teba, dajte mi druhú. Moram k base. Ďavka sa je skrčí. No. Jak v base. Ale chváte do ryti. A je tuto. A však až tam, co? Pomaly si, kľudná buď. Takto, takto. Tak. Tak. Čiemná buď a sonia. Čo roholo hlavy je? Dobre už. No, a však tomu treba oholiť. Však ho ohol, ty, nie? Však holi asi stroj. Však je celý spočený zaský. Nie potím sa, ani more. Jasne. A nemám človeka páni, človeka páni. No, dobre. Si hotový. Dobre, koľko ste dlžne? Či na vypať? Nič. Teraz super voda. No môže sa im to kúpať teraz. A ešte kto chce ostriať? Tu?